Takže vítajte späť pri našom let's play na Diablo a vlastne toho kráľa Skeletona sme už zabili. Kam si išiel? Do portu. Ale New Tristan alebo kam? Tristan. Preskoč to len strátime čas. Ja si idem niečo Že sa to buglo. chtiť. Mám tu nejakú novú úlohu o nejakého I detka. found this man in the crater made by the fallen star. No man could survive such a thing. Preskakuj to. Continue. Zase tu mám úlohu. Tell me everything you remember, stranger. Every detail. Falling. Fire. A sword of great power. It was part of me. But it shattered into 3 pieces as I fell. Mám ísť do portu, ale ja si idem ešte predať veci. Got a right No, good ja bunch si of idem things for rozstaviť. you. Hej, rozstav si tie veci, nepodávaj ich. Ale ja myslím také bez... kde nie sú modré. Ja som si predala ampulky, alebo čo to je? To na uzdravenie. Všetko som predal. Okrem modrých. Modré si idem práve rozstaviť. Počkajme chvíľku. Ja som si skoro rozstavil moju sekerku. Je to ona. Takže toto a rozstavujeme. Prečo, ja nemám stále niečo nahoru.